tretí ročník jazdy a prezentácie novely zákona o cestnej premávke, ktorá definuje bezpečnostnú vzdialenosť medzi cyklistami, motoristami, motorkármi, chodcami, skrátka medzi každým jedným účastníkom cestnej premávky. Počas 4 dní nás čaká 550 km. Kopcami hore dole a celkovo nastúpame 4700 výškových metrov. Dúfam, že si to všetci užijú, nielen cyklisti, ale aj motoristi zistia, že na tých úzkých cestách sa dá jazdiť s rešpektom a len o minútku neskôr, ale bezpečne domov. Je to tam. Pripravené sú trasy, pripravení sú cyklisti aj organizátori. Takže ideme na to? Jasné. Poďme na to. Let's go. Hlava by išla, oči by išli, všetko by išlo, len nohy stoja. Pro nás cyklistika je velmi důležitá a ta myšlenka té share the road, to znamená, že toho, že úplně jedno, jaký je zákon na Slovensku nebo jaký je zákon v České republice, je důležité, aby jsme prostě se respektovali na silnicích, tak to je pro nás velmi důležité, protože naše firma není jenom pro profesionální cyklisty, ale i pro hobíky, kteří se právě objevují na těch silnicích a na těch cyklostezkách a tak dále. Myslím, že je hrozně důležitý upozorňovat na bezpečnost na silnici, na ohleduplnost mezi cyklisty a řidiči a navíc tam ten přesah vlastně výběru nějakých prostředků pro lidi, kteří to potřebují, mi přijde, že je skvělý. Je to fantastický, protože tisíckrát jim to můžeme ukazovat na papírech, na letáku, vzdálenost boční 1,5 metru, dodržujte, ale názorná ukázka je názorná ukázka. Našou každoročnou misiou je okrem toho pomáhať aj niekomu konkrétnemu. V tomto roku sme si vybrali malého cyklistu Matejka Musila, ktorý bicykel miluje rovnako ako my. Sice nie je závodník, ale chová sa a trénuje ako závodník. Nech sa páči. A oni dvaja, Jurko Sagan, ti odovzdá dres, ktorý si dneska oblečieš. Páči sa. Tešíme sa na jazdu. A Milan Dvoršík ti odovzdá kraťasy. Čo idete urobiť? Pomôcť chlapcovi. Podporiť Maťka. Áno, Maťko. Hej, podporiť Maťka. Prečo si sa tak rozhodli? Lebo je to správne. No mapa nezdáva sa. A má vysoké ciele. Sme radi, že všetci do jedného súhlasili a túto vec podporia, takže tiež sa tešíme. Nám to veľmi pomôže, pretože u Maťka je najdôležitejšie, aby si udržiaval takú tú fyzickú zdatnosť a vlastne, aby pravidelne tie svoje svaliky trénoval. A vlastne táto jazda na bicykli je pre ňoho najlepšia. Dobre. Nestíhali sme, no. Áno, áno. Spokojný? Áno, áno.
můj obdiv, že jste to dali, nebo vypadáte na profesionály, nebo minimálně poloprofesionály. To len tak popri zamestnaní. Je to dobrá myšlenka, no. Teraz vidím, že sú kľudní, spokojní, unavení, pretože to bolo asi náročnejšie ako ten predchádzajúci ročník, lebo naozaj táto Vysočina, aj tá predchádzajúca etapa boli silné a ťažké. Výborne. Dobrá partia. To počasie to trošku pokazilo, som tam aj tie kamiony, ale inak to nemalo chybu. A takáto nádherná večera dneska v takej dobrej partii nič lepšie nemôže byť. Ja už iba Regener. Tak toto máš mám také doma. Je to pre mňa skúška odvahy. Len ma brzdil kamión, no. Nemám nič múdre pripravené. Celkovo môžem zhodnotiť, že cítil som sa dobre aj na slovenských, aj na českých cestách. Partia výborná, som si to užil. Vždycky sa teším na ten posledný hvízd alebo posledné preťanie pásky cieľovej a potom to tak opadá. Ešte to bude tak 2 dny možno chvíľu trvať, kým to človek nasaje a bude to dobré.